Ministerstvo školstva pre vás pripravilo. Tento videonávod je určený pre riaditeľov stredných škôl a ukáže vám, ako riešiť konflikty na prihláškach. Ak by vám pri práci so systémom e-prihlášky chýbali odpovede na vaše otázky, dávame do pozornosti príručku, ktorá sa nachádza v sekcii Pomoc a podpora, všetky informácie pre stredné školy, užitočné odkazy. Po kliknutí na odkaz vás presmeruje na stránku ministerstva, kde si stiahnete príručku pre stredné školy, v ktorej máte spracované všetky potrebné informácie. Konflikt na prihláške vzniká, ak pre jedného žiaka existuje viac ako jedna zaevidovaná alebo podaná prihláška. Pred uzatvorením poradia žiakov, ktorí sa hlásia na vašu školu, musíte zabezpečiť, aby pre každého žiaka existovala len jedna prihláška. V sekcii Správa prihlášok si vyfiltrujte prihlášky v konflikte kliknutím na šípku. Otvorte prihlášku, ktorá je v konflikte, kliknutím na Zobraziť. V detaile prihlášky nájdete sekciu Duplicitné prihlášky. V nej sa zobrazí zoznam všetkých prihlášok podaných za daného žiaka. Kliknutím na tlačidlo Zobraziť si môžete prezrieť údaje uvedené v ostatných prihláškach. Ak sú údaje úplne rovnaké, potvrďte si so zákonným zástupcom, ktorá z nich je správna. Ak sa údaje líšia, napríklad v známkach alebo v názve školy, je potrebné zákonného zástupcu vyzvať na vyriešenie konfliktu. Urobíte tak kliknutím na príslušnú akciu a vyplnením sprievodnej správy. Po odpovedi zákonného zástupcu, či už telefonicky, e-mailom alebo osobne, môžete pristúpiť k vyriešeniu konfliktu. Vyberte prihlášku, ktorú chcete ponechať, kliknite na tlačidlo Vyriešiť konflikt, vyplňte sprievodný text a následne kliknite na Vyriešiť konflikt. Ak je konflikt vyriešený a prihláška skontrolovaná, označte prihlášku ako skontrolovanú. Projekt je realizovaný a financovaný prostredníctvom Plánu obnovy a odolnosti Slovenskej republiky.